sebou 4. ročník folklórnych slávností v Prílepoch. Vítajte susedia. Kto na ňom účinkoval? Dobrý deň. Dnešný deň sme mali veľmi dobrý kolektív tu na. Prvý účinkoval spevácky súbor Kolovrátok, druhé bolo občianske združenie Chyzerovčanka, s nimi boli spevácky súbor Trnky, duo Lukáško a Romanka, babičky zo Zlatých Moraviec, spevácky súbor Chočanka a Čaračan. A bolo to veľmi dobre, videli ste, dobrá nálada a sme veľmi spokojní, počas sa nám prijalo, takže ďakujem Bohu, dobre. Ja som veľmi šťastná, že prijal pozvanie predseda pán Belica, predseda Nitrianskeho samosprávneho kraja. Dokonca sa už na nás teší, lebo on má toľko starostí, že nemá čas a dneska si našiel, za čo mu srdečne ďakujem. No a potom tu bol pán docent Kopecký z Bratislavy, potom tu boli niektorí poslanci z mestského zastupiteľstva, bola tu pani zástupkyňa Balážová, bola tu z mestského kultúrneho pani Klaudia Ivaničová, pani riaditeľka Mestského kultúrneho strediska. No a samozrejme bol tu ešte aj pán starosta z Čaradíc a pani starostka z Choče. Som rada poďakovala našim veľmi ochotným, nazveme ich, že polovníkom, pána Zelenkovi, pána Peťovi Školníkovi a ich pomocníkom Mirkovi Šmirinovi, ktorí nám navarili chutný guláš na dvoch kotlách, dvojitý, aj z diviny, aj z bravčoviny. A dneska nám povedali ľudia, že bol výborný. A ešte by som chcela poďakovať členkám speváckeho súboru Kolovrátok. Ako ste videli, mali sme tu sladkosti napečené, každý si mohol pochutnať a keď nám poďakovali, nás to tešilo. Švárna děvčína, můj vinohrad, nemá kdo obrobit. Ještě je v pivničke a po pokyničke ještě sa aj vysmím vínom na lavičke. Takže toto sme mali už 4. ročník akcie folklórnych slávností Vítajte susedia.
Veľmi som rád, že pozvanie prijali hostia, že prišli sa zabaviť. Medzi hostiami bol aj predseda Nitrianskeho samosprávneho kraja, doktor Milan Belica. A neodpustím si a chcel by som poďakovať hlavne členom nášho folklórneho súboru Kolovrátok, ktorí sa podieľajú na týchto akciách, a hlavne Irenke Vencelovej, ktorá je vedúcou tohto folklórneho súboru, že vlastne bez ich by tieto folklórne slávnosti tu v Prílepoch neboli. Takže im ďakujem. Ja som si všimol, dneska tu bolo veľa krásnych žien. A veľmi sa teším z toho, že boli tu súbor z čaradíc, ktorí majú husličky, majú harmoniku a basu. A to už bola muzika, ktorá sa vyrovná folklóru, a tá nám urobila veľmi dobrú náladu. Tancovali sme do koliečka ako strhaní, celkom som z toho zničený. Som povedala na ten náš folklór, nech letia vetríkom tie naše pesničky, ktoré sme dostali od svojej mamičky. Nech letia pesničky, nech letia vetríkom aj piesne otcové, ktoré sú o láske, o rodnom domove.